Čaute, tu je Fuzo. A tu je Hečko. A vítajte pri... Otázničku. A ja taká dzivočka, cingilingibo. A ja taká dzivočka, cingilingibo. Hej. Vítajte pri spravodajstve Otázky a odpovede. Ideme na prvú otázku. Obaja o sebe niečo povedzte. Tak dobre. Ja som Dominik. Volajú ma tak, zvyknú. A mám to aj na Krstným občianskom. menom Dúbravka. Venujem sa hudbe, DJingu, mám rád mačky a psy. Tie mám 2 pes, mám doma. Má 2 pes. Jeden je Alex a druhá je Emma. Povedz niečo ty o sebe. Tak, ja sa volám Miroslav, čiže Miro. Mirko. Mám 18 rokov, bývam na východnom Vidíte, ja mám 19 rokov. Ja mám 19 rokov. Bývam na východnom Slovensku. Bývam na východnom Slovensku, blízko mesta Košíc. A asi toľko. Čo, mám rád mačky, jednu mám aj doma, volá sa Mia, som ženatý. Ideme ďalej. Najväčší trapas, aký sa vám kedy stal? Tak, najväčší trapas. Behanie holý po meste. To bol najväčší. On, hej? Ja. A ty? Ja si teraz neviem spomenúť na žiadny taký trapas ako... Aká je vaša najobľúbenejšia hra z detstva? Budeme to brať, že hra akože na počítač, alebo PlayStation, alebo niečo také. Nie, ja to skôr beriem ako hru, ako v skupine. Tak povieme aj to. Dobre. No. Takže moja hra v skupine ľudí, to boli určite schovávačky. A na počítač, alebo keď bolo ešte to Playko, tak určite Tekken alebo Mario. To boli určite jedni z najobľúbenejších. Moja asi... Čo sme hrali, buď baseball, alebo čik-čik, či ak sa to volalo. A na Playko 1 to bol Crash Bandicoot. 1, 2, 3, 4, 5, všetky časti. Prečo nenatáčate biceps? Aká bola prvá hračka, na ktorú si pamätáte a aká bola najobľúbenejšia? Tak moja prvá hračka bol Macko. Už ho nemám, lebo pes ho roztrhal. Takže najobľúbenejšia to bol elektrický obvod. Čo som mal v 7 rokoch. MPS, nech sa páči, Ostrovského 1 Košice. Tak, moja, to bola taká veľká kocka som mal, normálne hracia veľká kocka plišová, z toho som chodil všade. Úplne všade, aj keď som proste ju hádzal všade, ak som išiel do kuchyne, som ju hodil a potom som letel za ňou ja. Proste to bolo také, že úplne všade som ju hádzal, kde sa dalo. A tak skončila aj kuchyňa tak trošku... Devastovaná. Najobľúbenejšia je taký malý zajačík, ktorého mám doteraz a zatiaľ žije. Fanta alebo Mirinda? Fanta. Mirinda. Robíte iba challenge, alebo prečo nenatáčate vlogy a Let's play? Vlogy natáčame, ako ste si mohli všimnúť, natáčame real life vlogy, alebo proste také random shit blbosti. A let's play sa teraz rozbiehajú ako je Dota 2, Grid, aj Org Must Die, pauzičky sa točia, ale ide to všetko pomaly, takže ešte to nemáme tak rozbehané zatiaľ. Keby sa debilita dala liečiť, aký by bol na ňu liek? My sme ten liek. My sme liek na debilitu. Debilita sama o sebe. Garancia kvality. Vysnívané auto? Dodge Ram.
Určite Dodge Ram. Ja nemám nejak extra vysnívané auto, hlavne, že proste nejaké auto budem mať a dostanem sa s ním tam, kam potrebujem. Najobľúbenejší detský seriál? Totally Spice. Ninja korytnačky. Názor na Justina Biebera. Toľko. Ak by sme si mali vybrať z hier Assassin's Creed, Call of Duty alebo Bioshock, ktorú by sme si vybrali, tak za mňa je to určite Assassin's Creed, ako ste si mohli všimnúť. A za mňa je to určite Call of Duty, keďže Call of Duty hrajem dá sa povedať, od prvej časti. Týmto by sme sa asi s vami rozlúčili. Pretože to boli všetky vaše otázky, ktoré ste nám položili zatiaľ na Asku. Samozrejme môžete písať ďalšie a ďalšie otázky, bude druhá časť určite a tak ďalej. Otázničku No, bude. Takže určite nezabudnite písať nejaké otázky, môžete zadať aj nejaké úlohy, ktoré máme spraviť. Samozrejme v medziach normy. Lúčime sa s vami, zdieľajte, lajkujte, odoberajte a určite sa pri tomto bavte. Presne, tak, ako to povedal Fuzo a my sa s vami vážne už lúčime, takže Čaute! čus!